Big Bang, let's go. I wanna... Takže čaute všetci, ja som Sniper8881 z 4Gamers a vítam vás pri videu, ktoré je prvé po veľmi dlhom čase a bude to návod na ohňostroje v Minecrafte vo verzii 1.4.6, lebo málo ľudí ho vie urobiť a keď som pozeral, tak som nenašiel asi žiadny slovenský tutoriál, ako ich vyrábať. No, poprvé musím povedať, že ja sám som sa to naučil z jedného anglického videa, ktoré bude v popisku videa a môžeme sa do toho pustiť. V prvom rade musíte mať nejakú farbu, respektíve farby sa mi vidí, že maximálne môže byť 3, ale neviem, viac som neskúšal. Tak čo ja viem, si zoberieme oranžovú a žltú a červenú. Potom musíte mať pušný prach a nejaký efekt. Základné efekty sú Fire Change, to vlastne, keď tam pridáte, tak to urobí veľkú gulu, lebo normálne je tá gula malá. Potom Gold Nugget, ten urobí hviezdu, creeperová hlava, alebo hociaká hlava vlastne, aj z kostlivca, z zombika a tak ďalej. Urobí ten creeperov ksicht a pierko to prosto rozprskne, tak ten ohňostroj na všelijaké strany. A potom sú ešte špeciálne efekty ďalšie, a to je Glowstone Dust, ten urobí to, že po tej erupcii ohňostroju sa rozprskne a na tých koncoch ešte vybuchne a diamant tento rozprskne ako fontána. Tak čo ja viem, si zoberieme Gold Nugget a Glowstone Dust, možno. Dobre. Tak si sem dáme púšny prach, pridáme, počkajte, ukážem vám to takto, farby. Teraz tu ukazuje, že je red a small ball, potom red a yellow a ešte red, yellow a orange. Keď sem pridáme Gold Nugget, tak to bude Star Shape. A keď Glowstone Dust, tak to bude Star Shaped a Twinkle. OK, a spravedlňujem sa za mierne vychýlky v angličtine. Keď máme vytvorenú gulu, tak môžeme pridať ďalšie efekty a toto sú vlastne efekty, ktoré sa stanú po tom výbuchu. Keď sa už prosto vybuchne a bude tá farba, tak sa odrazu zmení farba na tieto farby. Môžu byť maximálne 2 alebo 3, mali by byť aj 3. V pohode, skúsime to tam nahádzať. No dobre. Vidíte fade to blue, yellow a lime. OK. A tretia fáza, v ktorej si zoberieme papier a gunpowder. A to je už výroba samotnej rakety. Takže v prvom rade musíte dať papier a jeden gunpowder. Z toho môžete vyrobiť klasickú raketu, ktorá vám iba vyletí do vzduchu a nič neurobí. Keď tam dáte túto gulu, tak budete mať vlastne to všetko, tie efekty, farbu a tak. A Duration 1, to znamená, že dolet do malej výšky, respektíve začiatočnej jednotky. Potom Duration 2, to je do strednej výšky a Duration 3, to je do vysokej výšky. Tak my si vyrobíme Duration 3 a hodím to sem. Teraz ho stačí buchnúť po zem, aha, a vyletí nám. Pekne ohňostroj začal. Budeme sa na ne pozerať odtiaľto. Vidíte? No a takéto všelijaké efekty si tu prosto môžete porávať. Tak, toto môžeme vyhodiť. A idem vám previesť výšku doletu 1. To vyzerá nejak takto. To je ešte na tom parádne, som zabudol povedať, že sa to dá vystreľovať z dispenzerov normálne. Ste teraz mohli vidieť. Potom Duration 2. Red a black. Aha. Bum. No čierno nebolo vidno. Nevadí. A tuto by mal byť Duration 3, áno. To bol creeperov ksicht. Dobre. Poďme sa sem pozrieť. Môžete si urobiť takúto automatickú strieľňu vlastne rakiet. A to týmto jednoduchým spôsobom. Najprv vám to ukážem a potom vám ešte ukážem, ako sa to dá postaviť. To iba pre tých, ktorí by ste to náhodou nevedeli. Vlastne takýto signál, počkajte, ja si dám
grafiku na fest, lebo aby mi to utiahol komp. Sa mi znižili FPS na polovicu, keď som to zapol. A to je jednoduchý systém, teraz to odkryjeme a začnú nám strieľať rakety. Počkaj, tu dám time set. OK. Je to pekné, ale mám málo FPS. Počkáme, pokiaľ to dostrieľa a ukážem vám, ako takú somarinu to dá vytvoriť. Pekné rakety sú to. To je pohľad. Hoho. To je pekné, počkajte. Dobre, keď sa k tomu približujeme, tak sa mi začínajú trochu znižovať FPS. A to fakt, teraz sa mi znižili. Dobre, vypnem tento systém. Tak. To môžeme zavrieť a... čo budeme potrebovať na stavbu tohto? Potrebujete repeater, redstone a redstone torch, potom nejaký blok a páčku a ešte sticky piston, ak to chcete mať takto automaticky a samozrejme dispenzor. Nájdem nejakú planinku, počkať. Musím ho pripraviť. To je jedno, tam máme pekný nápis, že? A poďme sem, dobre. Takže položím. To je jedno, dám najprv, musíte dať 3 repeatere, takto opačne od seba vlastne. Nič na nich nemusíte preklikávať, lebo potom to budete mať spomalené. Dáte sem redstone, redstone. A teraz to stačí vlastne iba napojiť na dispenzor a dať tam tú vec. Aha. A dať tam redstone torčku a tu hneď musíte odstrániť. Aj takto to ide. Alebo keď to neodstránite, tak sa stane takéto niečo, že sa vám to zasekne. Potom to takto stačí odblokovať. Ale keď tam chcete mať s tou poistkou, že budete mať signál vlastne stále zapnutý a bude vám to vypínať a zapínať na páčku, tak to stačí urobiť týmto jednoduchým spôsobom. Že si to prevedete nejakou rovninkou vlastne, aby sa vám tam mohol vysúvať nejaký blok prosto na sticky pistone. Musí to byť na sticky pistone, aby sa to dalo dobre ovládať. Počkajte. Lebo inak by na ten blok hádzalo. A to je jedno, si to dáme sem a toto. Teraz vidíte, máte vlastne zablokovaný signál, že sa vám ten redstone nespája. A tým pádom to nefunguje. Aha. Tak a ukáže vám to. To sa má, dobre. Musím rýchlo. Dobre. Vidíte, signál sa vám nespája, nič to nerobí. Ako náhle vypnete tento redstone signál a stiahne sa blok, tak to začne strieľať. Dobre, my to zastavíme. Tak. Dúfam, že sa vám teda dnešné video páčilo. A ak hej, tak dajte like, odber. A uvidíme sa na budúce, hádam. A šťastné a veselé. Čaute.